Odlíšte svoj salón exkluzívnou starostlivosťou zo Sense Rituals. Vážený obchodný partner, v dnešnom svete beauty služieb už zákazníkom nestačí len skvelý výsledok. Hľadajú únik pred stresom, zážitok a maximálny relax. Dovoľujeme si vás osloviť s ponukou veľkoobchodnej spolupráce, ktorá dodá vašim službám estetickú a terapeutickú nadstavbu. Sme Sense Rituals a pomáhame salónom odlíšiť sa od konkurencie. Veríme, že pokožka si zaslúži rituál, nie rutinu. Čo získate ako naše partnerské miesto? Profesionálne produkty a protokoly. Prístup k salónnym baleniam a rituálnym postupom s tými najjemnejšími esenciami, vďaka ktorým budú klienti odchádzať ľahší o každodenné starosti. Vyšší zisk z predaja, upsell možnosť ponúknuť klientom produkty na domáce použitie, aby si kúsok rituálneho kúzla odniesli z vášho salónu priamo domov. Marketingovú podporu označenie vášho salónu ako oficiálneho partnerského miesta Sense Rituals. Mali by ste záujem pozrieť si možnosti našej spolupráce. Odpovedzte na tento e-mail slovom áno a my vám obratom zašleme bližšie informácie.